Sezóna sa líši hlavne tým, že prechádzame do inej kategórie. Matias jazdí vlastne od 5 rokov. 3 roky jazdil PV50. Teraz prechádzame do vyššej kategórie, kde plánujeme stráviť približne 2 roky. Keď už príde na limity tej motorky, je zbytočné tam zostávať, takže to uvidíme. No, minulá sezóna nebola zasa najlepšia, lebo boli tam aj niekedy také závody, kde sa mi nedarilo, ale stále to bola dobrá sezóna, zajazdil som si, takže ju hodnotím, že bola dobrá. Je to vlastně jeho první sezóna ve třídě Ovale 110. Plány tím, že je to jeho první sezóna, tak samozřejmě nejsou přehnané, ale vybrali jsme mu takové šampionáty, kde si myslím, že najde ty správné konkurenty sobě rovné, takže zúčastníme se letos slovenského mistráku, potom pojedeme Austrian Film Mini GP, to je vlastně rakouský šampionát, který se jede i u vás tady na Slovakia Ringu a otestujeme soupeře i v českém mistráku. Jeho silné stránky jsou určitě psychika a to, že on poslouchá, což je strašně fajn, ale shodli jsme se na tom, že je potřeba zapracovat na nájezdy do zatáčky. Aké máš pocity, keď zvíťazíš asi na bedni? No, mám také pocity, že dokázal som to, že aj cez to, že som fakt potom niekedy z toho unavený, tak že som z toho rád a teším sa. Samozrejme podmienky na Slovensku sú také, aké sú. Do nejakého októbra sa tu dá jazdiť, potom sa vyhľadávajú nejaké teplé krajiny južné. Ako každý šport, aj motorky sú veľmi náročné finančne, hlavne toto cestovanie. Tá technika sama o sebe je drahá, prenajom tých dráh, to cestovanie do toho zahraničia, takže ja by som touto cestou chcel určite poďakovať našim partnerom, ktorí nás podporujú. Nadácia Allianz už viac rokov nás podporuje, čo je skvelé a sme na to naozaj vďační, lebo ináč by sme to nemohli robiť.